Ahoj Londýn, veselé Vianoce! Skvelé, chalani. Chalani, ste si istí, že zvládnete odletieť bezo mňa? To dáme. Čau, Zlato. Vyzeráš hrozne. Len mi chýbate. Prečo sa roková hviezda ako vy cíti pod psa? No, my ako kapela sme super. No ako bratia v reálnom živote. To čaro je skrátka... preč. Vianoce sú ideálny čas, aby ste toto čaro znovu objavili. Super. Zostali sme tu trčať. Nemôžem zmeškať Vianoce. Ty máš ale jedinečný problém. Nikto ich nesmie zmeškať. Nepozeráte vianočné filmy? Presne o to v nich vždy ide. Je 23. Viem vás dostať na let, ale musíte stihnúť vlak do Paríža o 30 minút. Poďme. Protismer! Protismer! Blížime sa k cieľovej destinácii Amsterdam. Čo? Dobrá práca, Nick. Aj vy ste pri tom boli. Do pekla. Zamkni. Ten zámok sú len 2 šnúrky. Zviaž Nejaký ich. pevný úzol. Stretol som Lucy, mali sme spojenie. A koľko si ich mal tento mesiac? Kto toľko nevie narátať. Stratili ste všetky pasy? Joe ich stratil. Stoj! Čo? Nick, čo to stváraš? Vediem nás domov. Vypli sme autopilota. Chalani, už viem. Poznám Glena Pavela z Top Gun. Bear Grylls radí, že treba byť hlučný. Nie, naopak, potichu. Nie, hlučný. Tak ktorá možnosť? Nahlas. A na Vianoce budeme doma.